Ahojte, ja vás dneska vítam pri novom rozbalení horúcej novinky od značky DJI a je ňou RS3. Nový stabilizátor Ronin. Krabica je celkom veľká, zo zadnej strany máme znázornený, ako bude rozložený a v spodnej časti máme kompletný obsah balenia. Samozrejme, že na ľavej strane je mekčená plsť, obsahuje manuál, ktorý si treba prečítať pred prvým použitím. Všetky potrebné káble, USB-C na USB-C kabel, USB-A, USB-C, skrutky k hlave, a ďalší uchyt. V tejto krabičke je trojnožka, aby ste si vedeli Ronina uložiť pekne. Ďalšie stabilizačné sánky pre kameru poistkou. Zacvaknete a zavrete poistku. A battery grip. Napájanie USB-C. Zo spodnej strany závit pre samostatný pre trojnožku. Vyzerá šikovnejšie ako predchádzajúce modely. A posledné balenie. Jedna krása. Zapnutie, vypnutie. Módy. Pekný displej. Joystick. Nahrávanie. Manuálny režim, samozrejme tiež to má poistku. Odomknúť. Stlačiť. Tak, a toto si založíme, samozrejme s pinmi. Všade sú poistky, autolog. Na zamykanie máte tu 3 USB-Cčka. Pozrieme, zapína sa to stlačením. Tak, môžeme si navoliť jazyky. Ako štandardne DJI ponúka. My si to dáme do anglického. QR kód na párovanie s aplikáciou. Tu sú vlastne mody, ako vidíte. Ale myslím, že v krátkosti by to stačilo. Samozrejme máte tu všelijaké možné uchyty, prídavné veci, ktoré si viete pripojiť. Všetky základné informácie budete mať dole v popise. Keby vás čokoľvek zaujímalo, prípadne môžete navštíviť aj náš nový e-shop. V prípade ďalších otázok nás neváhajte kontaktovať. Verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem, čaute.